Dobrý večer. Volám sa Laci Strajk, možno, že ma niektorí poznáte. Som tanečník, choreograf, šéf tanečnej školy Street Dance Academy a chcel by som vám porozprávať o tom, že ako tanec zmenil môj život. Ja nemám také krásne prezentácie ako moji predchodcovia, ale vrátime sa. Toto je Handlova. Toto je Handlova, mesto, v ktorom som sa narodil. Je to malé mesto, kde každý pozná každého a ja mám strašne rád to mesto. Moji rodičia, môj otec, celý život pracoval v bani. Toto je Handlovská baňa. Celý život pracoval v bani a on je človek, ktorý je mi strašným vzorom, pretože ja potrebujem vzory, lebo vzory ma motivujú. A môj otec mi je strašným vzorom, lebo on bol ten človek, ktorý urobil veľkú zmenu. On robil to, že on pochádza z chudobných pomerov, on je z 8 detí, a on robil takú zázračnú vec, že on dokázal vybudovať v podstate jednu vymakanú rodinu so svojou manželkou, s mojou mamou a majú 3 deti, hej, že mňa, môjho brata a sestru a on to dokázal spraviť tak, že pretože on pochádza z chudobných pomerov, tak vďaka svojej húževnatosti a pracovitosti, lebo iné možnosti nemal, tak pracoval v tej bani vyše 20 rokov a postavil perfektný dom a svojim 3 deťom zabezpečil štúdia a podobné záležitosti. Takže toto je taká vec, na ktorú ja sa teraz odstupom času, lebo už som aj ja otec, pozerám a že aká je to frajerina. A je to pre mňa strašná výzva, lebo viem si predstaviť, aké náročné muselo pre ňoho byť túto zmenu urobiť. Robil, čo mohol a v podstate dosiahol to a mal to veľmi ťažké, obzvlášť so mňou, pretože ja mám rád tanec. A on toto všetko videl a vnímal a napriek tomu, že ja mám rád tanec, to aj toleroval, ale došlo to do takých vecí, že on chcel strašne, aby som pracoval, aby som mal systém v živote a tak ďalej. Úplne pôvodný plán bol, že či nechcem ísť robiť do bane po škole. Moja mama na toto reagovala veľmi rázným nie a povedala, že mal by som dostať možnosť a že mal by som vymeniť akože fáračky, tmavé monterky za biele monterky, že mohol by som skúsiť, že zubnú techniku vyštudovať. Tak to sa aj stalo, ja som predtým bol na vojne, zatiaľ nehovorím ešte o tanci, ja som bol predtým na vojne, po vojne som sa vrátil, po vojne už človek mal normálne pracovať, ale ja už som mal 20 rokov a vtedy sa moji rodičia rozhodli, že oni mi to štúdium budú platiť, do určitej miery, lebo chcú, aby som nemal čierne monterky, ale mal biele monterky. A oni v podstate zarábali a mi to platili. Ja som chodil na brigády, tanec mi už vtedy nejaké grošiky dal a tak ďalej a tak ďalej. Toto fungovalo úžasným spôsobom, ale muselo to z ich strany byť strašne také otvorené a strašnú dôveru dali vo mňa, že aby ja som v podstate bol nejaký taký, že zlom, že budem už taký, že inde, hej, že budem robiť protézy, protetiky a budem robiť dentálne veci proste. Ja som tú školu vyštudoval, aj ma to bavilo, akože na rovinu, že ma to aj strašne bavilo, len to došlo do takého štádia, že som začal pracovať v Žiari nad Hronom v jednej zubnej technike, po škole, mladý, plný, húževnatý, chcel som proste dokazovať veci a tak ďalej, lebo húževnatý som po otcovi. A dopadlo to tak, že ja som v tej zubnej technike v podstate pracoval 2 roky, chodil som do práce niekedy aj 4:20 ráno, vrátil som sa vždy o 6. večer do Handlovej, to bolo 22 km v Žiari nad Hronom, z Handlovej do Žiaru. A v podstate som zistil, že nemám čas na trénovanie, vôbec na tanec, žiadny čas. Mal som priateľku vtedy, v tej dobe, s ktorou mali vzťah asi 8 rokov. Už sme bývali spolu v jednom byte a ja som chcel robiť zmeny, chcel som byť muž a chcel som dokazovať také veci, že prerobím ten byt, že nech sa máme fantasticky, lebo mal som také nižšie mety, vtedy také iné a v podstate tieto veci som chcel akože dokázať. Bohužiaľ moje finančné ohodnotenie v práci v zubnej technike v Žiari nad Hronom bolo 4100 korún. 4100 korún. Keď si zo 4100 korún odrátate cestovné náklady, to bola najnižšia mzda, ktorá vtedy bola, tak ja som v tej dobe mi ostalo 200 korún na 4 víkendy na diskotéku, kde som pri sifónoch veľkého frajera hrať nemohol. Takže som sa začal obracať k tomu tancu viac a viac. Môj príbeh s tancom začína v Handlovej, kde
to začína naozaj, ak ste si prečítali v letáčikoch, že som prišiel a som sa stretol s nejakými chlapcami v meste, ja som dovtedy trénoval tance doma v garáži a chcel som sa dostať do nejakej skupiny. A vtedy bola jediná skupina, ktorá bola, že to boli takí tanečníci, boli to Rómovia, cigáni a oni boli výborní. Ja som bol sám, ale ich bolo niekoľko. A keď ja som chcel s nimi trénovať, tak oni zahrali frajerov a povedali, že vieš čo, že keď chceš, že prídi, že v sobotu o 1:00 do parku pri nemocnicu, ale že baterku dones do Magiča. Tak som kúpil baterku, došiel som tam v sobotu, v tričku, ktoré mi ušila moja mama, lebo vtedy sa nedalo kúpiť parádne hip-hopové tričko na Slovensku, to bolo tesne po revolúcii. Dal som im baterku a oni, že zatancuj. Tak ja som zatancoval to, čo som vedel, čo som cítil a oni hneď, že akože dobre, že či ich niektoré finty nenaučím. A vtedy som sa vlastne dostal do toho kolektívu a celý ten kolotoč začal sa hýbať okolo tanca v Handlovej. Je to vec, ktorá mne osobne strašne zmenila život a uberám sa tým smerom, asi sa budem uberať, že do nekonečna, ale chcem povedať, že tieto momenty tanečné z Handlovej a z Barcelony, ktorú si pozrieme teraz, boli, čo sa týka tanca, pre mňa mojimi najšťastnejšími momentami. Mal som za to veľmi málo peňazí, respektíve skoro žiadne, a Barcelona je zlomový bod, zmena, lebo hovoríme o zmenách, a bola to zmena taká, že pretože som chcel prerábať ten beat a chcel som hrať frajera, tak som si povedal, že v tom žiari to asi nezarobím na ten beat, takže ideme do Barcelony. Tak sme sa dali dohromady partia 6 chlapcov zo Slovenska, boli tam chlapci z Vrbového, z Mijavy, ja som bol z Handlovej sám. Natrénovali sme program, ktorý sme trénovali po víkendoch na Mijave v kultúrnom dome. A v podstate potom sme si povedali, že vycestujeme do Barcelony. Vyšli sme do Barcelony asi takým spôsobom, že mal som batoh na chrbte, v ktorom som mal nejaké oblečenie, nejaké veci, rezne a išli sme, áno, Slovak, a išli sme do Barcelony, mal som veľmi málo peňazí, mal som peňazí toľko, že som mal iba na cestu do Barcelony, na cestu späť som nemal, to moji rodičia nevedeli, na cestu späť som nemal a v podstate mal som pár peňazí, aby som prežil nejaký že deň, dva. Bol to obrovský risk. Bol to risk. My sme prišli do Španielska, prvú noc sme spali na pláži, potom sme sa zdvihli, jazyk sme nevedeli nikto, jeden chalan vedel po anglicky, obišli sme celé mesto, hľadali sme si ubytovanie, našli sme si ubytovanie v jednom penzióne, kde to sa stal zázrak, lebo bol stred sezóny a ubytovali nás u jedného proste takého Poliaka, čo tam mal z toho biznis úžasný, tak nás ubytoval 6 chlapcov na izbe pre 3, kde nám dal výbornú cenu, ktorú chcel, ale tak, že my ju máme vyplatiť, že na týždeň dopredu. Tak my sme prišli, sme hodili batohy, zobrali sme magnetofón, išli sme na ulicu a začali sme tancovať. A s tým programom, ktorý sme natrénovali na Slovensku, sme zistili, že máme na tej ulici, poviem neskromne, že najlepšiu šovku. Že najlepšia show to tam bola. Ľudia hádzali prachy a my sme v podstate za ten jeden deň zarobili na ten týždeň dopredu na to bývanie, z čoho my sme odpadli. Hej, lebo v podstate sme dostali zarobené na ulici a zarobili sme toľko peňazí, koľko tu nám nedávali za vystúpenia, akože na firemných eventoch, vtedy na takých prvých. No tak sme to vyplatili a zrazu sa nám tam začalo páčiť, tak sme tam pôsobili, ostali sme tam dlhšie. Nakoniec to tam bol 1,5 roka, pretože tá priateľka, s ktorou som ja chcel prerábať ten byt, tak akože ona ma nehala, len čo som vyťahol pety do Barcelony, asi bol čas aj u nej na zmenu. Takže to bola taká vec, ktorá mne pomohla a vtedy som sa cítil citovo, duševne úplne, že dole, že na dne. A dopadlo to tak, že v podstate to teraz s odstupom času vnímam ako najsilnejší moment v mojom živote, aj keď som sa citovo cítil úplne zrujnovaný, pozbieral som všetky sily a všetko som to vložil do toho tanca, lebo už som nemal dôvod, kvôli čomu sa mám dostať naspäť, vrátiť na Slovensko, lebo nechcel som byť v tej práci za tých 4100 korún a chcel som proste dokázať niečo sám sebe, mojim rodičom, môjmu otcovi, že dokážem s tými vecami manipulovať a riešiť ich tak, ako ich ja chcem a vedel som tomu. Začali sme sa hýbať v Barcelone, stali sa zázračné veci, kde na ulici si nás všimol pán a hovorí, že
wow, chlapci, že je to fakt výborná show, že ja otváram klub, že či tam nespravíme otvárate číslo, verím, že spravíme. Tak sme prišli do klubu, bol to obrovský klub, niečo ako Slovenské národné divadlo. Fakt, a ešte aj tak spravený, akože stará proste tančiareň barcelonská, kde hrali svetoví DJ. A my sme tam spravili otváracie číslo, im sa to tak strašne páčilo, že nám dal pán hneď angažma na rok dopredu. Povedal, že každý štvrtok a piatok tam sú akože bežia party, že tam máme tancovať. Okrem toho, my sme začali, tancovali sme na ulici, tancovali sme v klube si nás všimli zase ľudia z agentúr a zrazu sme začali dostávať ponuky hrať v reklamách, komparzy vo filmoch, v seriáloch a v takýchto veciach. My sme začali žiť svoj sen. Ja som sa cítil neskonale šťastný v tej Barcelone. Bohužiaľ zase prišla zmena vďaka systému. Z tej skupine bolo 6 tanečníkov a z tých 6 tanečníkov 4 ešte neboli na vojne, ktorých povolali. To znamená, že museli sme sa vrátiť späť a tí chlapci v podstate narukovali a ja som ostal na Slovensku. A tu sa dostávame zase do ďalšej etapy mojej a to je Stridens Academy. Stridens Academy je škola, ktorá je tu už 8 rokov a bol to impuls, ktorý prišiel, keď som sa vrátil zo Španielska, z Barcelony a rozmýšľal som nad tým, že nie sú tu také školy, tam som také videl a mali sme skúsenosti úžasné so zahraničnými tanečníkmi a chcel som proste niečo také tu spraviť. Scéna na Slovensku tanečná bola, ale bola veľmi slabá. Tu bolo strašne málo klubov tanečných, a aj keď boli, tak bolo to nič moc. Ja si myslím, že sme mali čo ponúknuť, aj sme ponúkli, aj stále ponúkame, ale v podstate stalo sa to, že my sme tú školu založili a začalo to tak, že ja neviem, na požičanom aparáte, hej, že švagor robil na Mlynských nivách v hudobninách a povedal mi, že však to nekupuj, že ja ti ten aparát požičiam, že tých peniazí nebolo moc, tak mi požičal aparát z obchodu normálne a ja som na ňom hral 3 mesiace, že uvidíme, či sa biznis rozbehne a rozbehol sa. Rozbehol sa takým spôsobom šialeným, že my sme za 4 mesiace hľadali nový priestor, lebo mne sa nezmestili ľudia do tanečnej. Našiel som nový priestor v IMKE, lebo zmena. Našiel som nový priestor v IMKE, spravili sme tanečnú, krásne sme to tam prerobili. A tam to fungovalo zase úžasne, v tom období bežal miliónový tanec, to nám strašne pomohlo, tam sme sa blísli a v podstate stala sa ale taká vec, že tá škola išla výborne a na to obdobie fakt spomínam akože s láskou a strašne rád, ale prišla zmena, ktorú aj tuto páni predo mnou spomínali, že niekedy sa stane taká vec, ktorá, že vy za ňu nemôžete, ale ste prinútení reagovať a stalo sa to, že v tom období tú IMKU vlastnili, poviem v úvodzovkách, že hrubé krky, hej, že nejaký taký akože podsvetie si povieme. A podsvetie v podstate urobilo takú vec, že zrazu došli do tanečnej a hovoria mi, že počúvaj ma sem, že to je síce šľachetné, že ty robíš s mladými ľuďmi a že im pomáhaš a neviem čo, ale keď sem ideme my akože hore do kancelárie na rokovanie, tak tuto stoja tie deti na chodbe a idú do tanečnej a že im to vadí. A ja, že a čo s tým spravíme? A oni, že no takže do týždňa tu nebudeš. tak my sme v podstate, ja som potom spravil to, že som vyšiel do Ružinova, som hľadal priestory, rýchlo som proste riešil veci a našli sme kultúrny dom na Trnávke, kde sme pôsobili x rokov, kde v podstate sme dokázali mať, ja neviem, že tú školu utiahnuť, celý kultúrak sme postavili na nohy, to všetko fungovalo. Teraz sme už zase v IMKE, lebo zase tam bola nejaká zmena, o ktorej nemusíme rozprávať, ale proste chcem povedať iba toľko, že táto tanečná škola mi dáva strašnú silu. Tú silu mi dávajú ľudia, ktorí sú v nej. Niekedy sa stretnem s ľuďmi, ktorí podľa mňa, neviem, že či to aj môžem povedať, že môj pohľad na nich je možno, že iný, alebo môj pohľad na nich je môj pohľad. A môj pohľad na nich sa nestotožňuje s niektorými vecami, ktoré si oni myslia, že by chceli robiť a nestretneme sa názorovo a potom akože oni chcú ísť jedným smerom a tak ďalej a v pohode treba dať šancu, treba dať priestor, nech si idú. Tá škola stále funguje, tá škola stále tu je už 8 rokov a v podstate robili sme obrovské veci. Obrovské veci typu, že sme tancovali s Fugees, s Black Eyed Peas. To sú svetové mená, z Pussycat Dolls, so Seanom Paulom,
ani ma to už nenapadne s kým, kadekým, akože fakt veľa koncertov sme takýchto riešili. Robili sme televízne programy, robili sme Superstar, robili sme silvestrovské programy, ja neviem, fakt akože úplne, že snové veci pre mňa a strašne som za to vďačný, lebo to všetko boli veci, ktoré nás všetkých ovplyvnili a dali nám nejaké nové možnosti, stretávať sa s inými ľuďmi a posúvať tú školu zase iným smerom. A teraz po 8 rokoch zrovna cítim ja, že je čas na zmenu. Napriek tomu, že škola ide dobre, je to možno, že niečo, jak tu hovoril pán predo mnou, že keď ten stroj funguje perfektne, tak ja som osobne cítim naozaj teraz, že nie som s tým úplne OK, lebo že čo keď niečo náhodou, a nechcem sa akože uspokojiť s tým, že teraz to je fajn, lebo nemusí to byť fajn zajtra. No a zistil som, že najšťastnejší by som možno, že bol, keby som ten tanec, lebo ja som umelec dušou a nie som obchodník, alebo možno, že aj trochu som, lebo ten biznis ide celkom dobre, ale som tanečník a strašne mám rád tanec a zistil som, že ten najkrajší tanec, aký som mal, bol ten úplne na začiatku, kedy som tancoval nezištne, kedy som proste veci robil zadarmo, kedy som ich robil vtedy, kedy som mal na ne chuť. A nerobil som ich, že prídi teraz sem rýchlo, toto dávaj, takto to daj, tu máš prachy, čau, zajtra sa vidíme, neviem čo. A je to trošku ináč teraz. A strašne mi toto chýba. A vďaka tomu, že som známy, môžem dosahovať veľké veci, lebo ľudia ku mne inak pristupujú vo firmách, na rokovaniach a tak ďalej. Ale vďaka tomu, že som známy, som stratil v podstate tú podstatu toho, čo mám najradšej. Strašne veľa pracujem, manažujem, v robote som od rána do noci. Ešte včera som posielal tieto 4 fotky, toto je tretia, asi o 1:30 v noci, takže pracujem naozaj veľmi veľa a v podstate som zistil, že neviem, že či v súčasnej dobe som, čo sa týka tej práce, že najšťastnejší, ale stala sa jedna vec, teraz vám ukážem tajomstvo, nikde to nedávajte, lebo táto fotka nebola nikde zverejnená, je to súkromný archív. Toto je moja rodina. Toto je moja rodina. Škola je škola a moja rodina je rodina a to je vec, za ktorú som najvďačnejší. To je môj syn Danko a to je Anička. Budeme sa brať. A v podstate sme spolu šťastní a to odporúčam každému z vás, že aj keď budete robiť zmeny a budete sa snažiť riešiť veci stále len, že biznis, poďme do toho, že poďme do biznisu, nezabudnite si vytvoriť taký svoj mikrosvet, ktorom vám bude dobre, do ktorého sa schováte pred tým vonkajškom, lebo to, čo sa deje vonku, momentálne je strašne dráve a plné všelijakých, niekedy aj negatívnych energií. Takže nezabudnite hlavne na toto, lebo moje poslanie voči vám je také, že biznis áno, jesť treba, všetko toto treba, ale nezabudnite, že sú aj oveľa dôležitejšie veci. Ďakujem.